je to tento peklostroj. Akože ja som fakt antišportový typ aj všetko. Ale so mňa takým štýlom leje. Praje sa dobré ráno, ja som akurát ranej očky. Pustím si seriálík, rýchlo sa najem, dáme stiahovať videá a práve vám ukázať trochu Ameriku. Vy ste chápali, aký to máme net, hej? Takže ja som to dal stiahovať asi pred pol hodinou. A máme tu 300 MB stiahnutých, hej? Bohužiaľ, dneska tam sú žiadne autá ani nič. Dneska je to tento peklostroj, na ktorom ideme to brázdiť po okolí, takže poďme sa vydať na cestu. Akurát som zastavil na stávke, pozrieť si navigáciu, to vlastne momentálne vyzerá. Čujte, mne kolega hovoril, že to ani nie je moc dobrý nápad, akože v takomto teple šlapať, tak ja som ušlapal asi 5 minút. Som dopotený, nezobral som si vodu, že dúfam, že v tom obchode budem čo najskôr. Ideme vlastne do TJ Maxxu, potom sa budem pozrieť do Walmartu. Fú, akože cesty tu majú krásne, ale vonku je asi 35 stupňov a je to hrozné teplo, takže poďme pokračovať ďalej, som si pozrel, že to navigácie precekám ísť, takže to je iba kúsok. Hej, poďme na to. Akože ja som fakt antišportový typ aj všetko, ale so mňa takým štýlom leje. Som dopotený, je to asi dosť vidieť. Som dopotený. Niekde tých 30 až 35 stupňov. Je tu vlhko, do toho som šlapal. A po dlhej dobe robím nejakú fyzickú aktivitu, nesedím len v aute alebo pod autom. A akože je to zaujímavé, som dopotený, takže rovno keď prídem, tak si konec sprchám do bazéna. Ale to ešte ďalej uvidíte, že to len jedna križovatka, to boli celkom takéto zaujímavé cesty, videl som aj schodník, ktorý som šiel popri ceste. Fuj, no ideme prejsť cez prchod a ideme do toho TJ Maxxu, takže poďte so mnou. Peklostroj odparkovaný, zapnutý, ale pred TJ Maxxom. Ja som mokrý, ideme si pozrieť nejaké oblečenie, konečne. Prvý pekný úlovok, ale je to aj moko, takže to neoblečem. Máme tu dva super opiary. Toto fordické, Bronco. Vlastne, ešte aj to Volkswagenské som našiel v mojej veľkosti, takže som happy, máme dve trička, ešte tu čo si pozrieť, ale už dve máme. No, takže máme vodičku, som vyšiel z TJ Maxxu, to máme náš peklostroj. Došlo mi to, že ono to je vlastne, má kožené sedadlá. Má kožené sedadlo proste, má kožené tie rúčky, kvázi, hej. Keď si na toto sadnem, tak si celý určite spálim, ale no, nič nerobíme, asi to nemalo dotrávané sedačky. Za mňa dosť dobre, zaplatil som, sú to vlastne 3 trička pre mňa, jedno čo nesem domov otcovi. Nechal som za to 40 €, do toho ešte s tým Spriteom. Za mňa výhodná kúpa a ideme teraz sa ešte pozrieť do Walmartu, pretože by som potreboval nejaký statív proste na telefón a takže tam chceme ísť aj pozrieť ešte tiež nejaké oblečenie a nejaké veci okolo aut, lebo som tam videl nejakú autosekciu, ale ešte som tam nebol, takže poďme sa na to pozrieť. Ja idem dnes podľa navigácie, kade mám ísť a balíme na našom peklostroje. No, takže už sme vo Walmarte. A toto je vlastne tá autová sekcia, o ktorej som hovoril. A ty kokos, akože majú tu riadne veľa vecí. Toto keby u nás si pochodil, on tak normálne predávali, ježi, akože kúpime kozmetiku na auto, ale keby on takto čisto kozmetiku, kde si predávali, som sa nehneval. Tak sa trošku zatrasený, pretože mám toto, už som našiel aj teda statív na telefón, alebo taký ten tripod. Dve rifle a do toho s tým bajkom chodím, takže akože no držať nejako normálne ten telefón sa nedá. Dobre, už vyražeme vlastne od Walmartu, mám tam nakúpené, kúpil som dvoje rifle a tripod vlastne na telefón, takže ideme nájsť nejaké miesto, kde vám to môžem vlastne ukázať tento nákup. Takže sa ideme odviezť už naspäť, ukazujeme to nejakých 15 minút na obídku, takže ešte po ceste, ak niečo uvidíme, tak tam na chvíľku zastavíme a pozrieme sa, čo tu bude po okolí zaujímavé. No, takže toto je vlastne taký ten tripod automatičný, čo som kúpil vo Walmarte. Idem to rozbaliť a
tuto. Pozrieme sa na to vlastne, že ako to vyzerá. Všimte si tam rúbsak, ktorý je tu položený. To vyzerá to. Ty koks, to vyzerá dosť dobre. Je takáto tá sranda, do čoho si dáte foťák, kameru. Áno, a ja presne potrebujem túto časť. Ja nepotrebujem túto, na tú kameru, ale potrebujem toto. Keď si viem dať telefón, dúfam, že to dám správne toto. Ešte skúsim načať toto, to matička. No, tak to neviem načať. Aha, takto si to presne, takto a sa mi to nebude hýbať. A keď to povolím, ok, už sme na to prišli. To povolím, tak s tým môžem hýbať, ak sa mi zachce. OK, poďme vás dať na to a uvidíme, že ako to pôjde. To je dôvod, prečo nevychádzali 3 alebo 4 mesiace proste videá. Pretože ja som bol tu 3 mesiace, sa tiež v zahraničí a proste nemali sme nič natočené, teda vlastne natočené bolo, ja som to nemal na čom striať, nemal som žiaden kom aj nič. Ja už som kom kúpil, takže môžem striať aj tu, lenže problém je v tom, že videli ste, ako máme Wi-Fi, no to je fakt hrozná. No a ďalšia vec je taká, že ak sa náhodou niekto bude pýtať, že kde je môj Bavorák, tak môj Bavorák je prosím pekne už 3/4 roka v servise nepojazdný. Proste odpalilo sa turbo, to turbo som robil ja a potom to auto už nejazdilo a už 3/4 roka nejazdí a furt sa dáva dokopy a furt tam je niečo nové, čo je pokazené. Akože stále som v tej kúpe za celkom dosť dobrý, ale my som sa už fakt rád vozil. Takže dúfam, že keď sa vrátim, tak už normálne budem môcť jazdiť na ňom a budeme s tým točiť nejaké videá, pretože mám pár dielov kúpených, ktoré by som chcel vymeniť a ju urobiť teda vlastne na video. Ale bohužiaľ nemôžem. No, tak aby ste vlastne vedeli, čo sme nakúpili. Tak, kúpil som tam jedno to fordiacké tričko. Tak toto vlastne vyzerá stredo nejako. Potom Mac, ak niekto pozná značku kamionov. Mám teda výrobcu kamionov. Takéto. Potom jedno Calvin Klein tričko. A potom toto Volkswagenské, čo ste videli aj v obchode. Som našiel svoje veľkosti. No a to vyzerá akože neskutočne luxusne. Práve už som na obytku, už som došiel. Sťahujem tie videá. Ale zasa to, čo si muselo pokaziť z nejakého, neviem akého dôvodu. Stiahuje sa mi jedno video, teraz hej. Z toho Quickshareu, dúfam, že keď ho stiahne, tak si niečo stiahovať ostatné, lebo ak nie, tak ma porazí.